Tieto tortily totálne zbožňujem a potrebujem ich mať aspoň raz do týždňa. Je to veľmi jednoduché, zbožňujem to, milujem to, úžasné, takže ideme na to. Nuggetky som si nakrájala také menšie kusky, maslo dám na panvicu, nechám ho tam poriadne roztopiť, kde pridám tie nuggetky a nechám ich tam tak 5 až 7 minút restovať, aby sa mi tak dosť zlatisto opiekli. Ďalej budem potrebovať kyselé uhorky, ktoré mi moc nešli otvoriť, ale ja sa vždycky vynájdem, takže po chvíľke som ich mala otvorené a voilà! Po úspešnom otvorení si ich nakrájam tiež na také menšie kusky, to isté musí byť. Potom syr plátkový, nivu tiež nakrájam, skontrolujem nuggetky a môžeme ich splniť, takže tortilla, burgerový dressing dávam, kyselé uhorky, na to nuggetky, potom nivu, zbožňujem nivu, takže to nikdy nešetrím a nakoniec plátkový syr. Potom sa ich pokúsim nejako normálne zabaliť, ja ich balím takto a dám na panvicu, aby sa mi trošku opiekli a boli také chrumkavé. Je to veľmi rýchle, s priateľom si ich vážne robíme aspoň raz do týždňa, takže určite vyskúšajte.